Dobrý deň všetkým, vážené dámy, vážení páni, priatelia spolku Svatopolk. Mám tu smolu, že som posledný po takých dvoch velikánoch, čo tu sedeli vedľa mňa, teda zostal už iba jeden. Takže som na pochybách, ale skôr ako začnem, by som chcel povedať, že všetko, čo poviem, nie je produktom umelej inteligencie, ale je to z mojej hlavy a z tých vedomostí, čo som nadobudol za uplynulé roky nejakým insitným štúdiom záležitostí súvisiacich s históriou starého kontinentu. Ten môj pohľad bude tiež iný. Teda dúfam, že bude iný. A budem sa snažiť sám seba a možno, že aj vás presvedčiť, že kvôli čomu sme v takom stave, alebo akým spôsobom sme sa dopracovali do tohto stavu, v akom sa entita zvaná Európska únia alebo kontinent Európa nachádza. A pritom to začalo úplne sľubne. Bol 4. jún 1989, teda po česky červen, boli prvé slobodné voľby vo východnom bloku v Poľsku, zvíťazil Tadeusz Mazoviecký a zdalo sa, že to pôjde už iba k tým lepším zajtrajškom. Aj keď v ten deň zhodou okolností bolo povstanie na námestí svätého nebeského pokoja Tiananmen v Číne, v Pekingu a to malo úplne iný kolorit a iný tón, ale chvála Bohu, bolo to ďaleko, takže my sme si to až tak neuvedomovali, aké tie dôsledky boli fatálne a majú dopady aj v súčasnosti a nie len na nás. Ideme ďalej. Došla 8. 9. november, listopad 1989, pád Berlínskeho múru. Vyrojili sa Nemci východní do Maďarska a do Rakúska a tak ďalej. Tiež sa zdalo, že to naberá ako zaujímavý spád, veľmi pozitívny. 17. listopad, teda november, zamatový puč. Potom to ušlo celkom ako rýchlo. Bol maďarské zmeny. Helena a Nikolaj Čaušeskovci okolo Vianoc skončili pri múre a nejakého dôvodu potom boli zvalení dolu. V roku 1990, 3.10. vzniká jednotné Nemecko. Hej. Dodnes rozmýšľam nad tým, že prečo musí byť iba jedno Nemecko. Francúzsko, čo pokiaľ viem, Margaret Thatcherová aj François Mitterrand mali voči tomu ohromné pripomienky a námietky. Nemecko stálo pri dvoch vojnách, aj keď pri tej prvej mobilizovalo ako tretie, ale to nič ako neumenšuje jeho vinu. Prečo by nemohli byť dve Nemecká? Teraz ten výsledok je taký, že Nemecko je 4. štátom alebo vo svojich výdavkoch na zbrojenie na 4. mieste na svete. Po USA, Rusku a Číne. Vyše 120 miliárd. Medziročný nárast 24%. Hej. Ďalej poďme. December 1991. Kravčuk a Boris Jelcin aj so šéfom parlamentu Bieloruska zaklopali Gorbačovovi na dvere a povedali mu, že je koniec. Hej. Zanikol Sovietský zväz, skončila studená vojna. My sme nejako porazení, sme na strane porazených a tak sa s nami bude v nasledujúcich 35 rokoch aj narábať. To je tiež dôsledok toho súčasného marazmu, v ktorom sa nachádzame. V 93. vznikajú dva subjekty medzinárodného práva, to znamená Česko a Slovensko. V 92. vzniká alebo sa konštituuje Európske spoločenstvo. V 99. začína prvá veľká vlna rozširovania NATO. Tá pokračuje v roku 2004, koncom marca, kde sme už boli zaradení aj my ako Slovensko. Dokonca mám pocit, že sme tam boli zaradení ani tak ako na základe svojho presvedčenia alebo záujmu.
ale jednoducho z dôvodu geopolitického. Potom prichádza 1. máj 2004 a rozširovanie Európskej únie. Boli sme nadšení, všetci sme to vítali do novita, ako hovoril pán doktor. Nikto nepochyboval o účelnosti a prospešnosti tohto kroku. 2008, september, Lehman Brothers. Najväčšia finančná kríza, ktorá trvá dodnes. Šrotovné, každý to pozná, ten pojem, to je z tohto obdobia. 2010-2011 Fukushima. Na základe toho potom v Nemecku vzniká hnutie, alebo teda prijíma sa politické rozhodnutie, že sa nebudú stavať a prevádzkovať atomové elektrárne. Je to vlastne začiatok Green Dealu, ktorý je aplikovaný dodnes a má fatálne následky. 2015 alebo 2010-2011, tzv. Arabská jar. Migrácia 2015, Wir schaffen das, poznáme to, začiatok nekontrolovateľného prísunu obyvateľstva, respektíve ľudí z územia Severnej Afriky a z Blízkeho východu. Neboli to žiadni starci, žiadne deti, žiadne ženy, boli to mladí, vitálni, dospelí, mladí muži. Žiadni vojnoví utečenci. Niečo plánované, niečo cielené. Ten výsledok je fatálny takisto. 2014, anexia Krímu. 2014 začína občianska vojna, ktorá trvá dodnes medzi Ruskom a v zástupnej vojne s Ukrajinou. Výsledkom bude to, že tá Ukrajina bude možno 140 000 km² menšia, bude bez suverenity, bez obyvateľstva, bez pôdy, bez ľudí, bude plná iba cintorínov a vojnových veteránov, ktorí sa budú chcieť niekomu za to pomstiť, že tak dopadli, ako dopadli. Začína sa obdobie normalizácie. V roku 2019, keď bola zvolená Ursula von der Leyen, plus tá ekipa, tá skvadra, ktorá funguje vlastne do dnešných dní. Je to, ako bolo skonštatované všetkými predrečníkmi, takisto poslancami Európskeho parlamentu, je to stav, ktorý je momentálne neriešiteľný. Tuto vidím vizitku Ivan David v minulom týždni, alebo kedy mal povedať takú dosť, podľa mňa veľmi zaujímavú vyhlásenie, že v roku 1951 vzniklo Európske spoločenstvo uhlia a ocele, aby sme sa dopracovali k Európskemu spoločenstvu bez uhlia a ocele. Hej. To úplne vystihuje tú situáciu. A tam sa ide cieľene, tam nejde o to, že by to bolo niečo náhodné. Bolo tiež skonštatované, že sme si strelili do nohy, do jednej, do druhej. Už niekoľkokrát, už nemáme nohy, ale kýpte, to sme invalid, ktorých čo s invalidom? Je to výsledok tých elít, kvality tých elít, ktorí sú buď neschopní, alebo všetkého schopní, nezdelaní, nekvalifikovaní, nekompetentní, zapredaní, bez vízie a bez akejkoľvek predvídavosti. Vedú nás neschopní ľudia. No čo s tým? No asi iba nejako vymeniť. Podporovaná aj manipulácia. Manipulácia boli v Rumunsku, Moldavsku. Menšina má určovať spoločenské normy pre väčšinu, potláčanie opozičných názorov a prejavov, potláčanie slobody prejavu, slobody zhromažďovania, presadzovanie tradičnej rodiny, vlastenectva národného povedomenia a zhromažďovania historických koreňov, potláčanie národnej suverenity, pôvodnej kultúry, náboženskej tradície,
Napríklad Slovensko je jediná krajina, kde nie je mešita s minaretom. Zatiaľ na Slovensku. Sme presvedčovaní, že sa nachádzame v ére tzv. Liberálnej demokracie, ktorá nie je ani liberálna, ani demokratická. Tvrdenie, že demokracia je vláda ľudu, je v rozpore so skutočnosťou. Je to nepravdivé tvrdenie a predstavuje absenciu kritického myslenia, absenciu logickej analýzy, kognitívnu impotenciu a intelektuálnu paralýzu. Toto všetko je zaštitované tvrdeniami o zastupiteľskej či priamej demokracii. Navyše ľud nie je pripravený na to, aby vedel rozhodovať. Keby bol pripravený, stačilo by mu dať informácie, aby vo voľbách správne rozhodol. Ale to sa vôbec nedieje. 40% právoplatných voličov vôbec nevyužíva svoje volebné právo. Zastupiteľská demokracia, ako sa teda píšeme, v takom prípade nemôže ani fungovať, ani nefunguje. A preto sa pomaly dostávame k tomu, čo tvrdil Sokrates pred nejakými 24 storočiami, že nakoniec vám budú vládnuť tí najneschopnejší a najhorší z vás. A to predsa nikto nechce. Takže aj napriek tým všetkým ťažkostiam a až nemožnostiam by sme sa mali vrátiť k tomu, čo presadzovali tí otcovia zakladatelia toho prvého európskeho spoločenstva uhlia a ocele, ktoré bolo koncipované hlavne kvôli tomu, aby sa zabránilo už takej hroznej vojne, ako bola druhá svetová vojna. A o to by sme sa mali snažiť všetci. Riešenie je jednoduché, podľa môjho názoru skromného. Mali by sme sa úplne vymeziť voči tej západnej Európe, ktorá je nereformovateľná a je tam veľký predpoklad, že to nepôjde k lepšiemu, ale naopak k horšiemu. Mali by sme podľa môjho názoru rozšíriť ten formát slavskovský, to znamená Slovensko, Česko, Rakúsko, k tomu pripojiť Maďarsko, Srbsko, Chorvátsko, Slovinsko a bol by som za to, keby tam bolo aj Švajčiarsko. Tým činom by bola táto množina štátov nie len populačne silná, ale aj ekonomicky. Si myslím, že bez tohto nie je možné, aby sme my, ako Stredná Európa, prežili a nadobudli to, za čo tí otcovia zakladatelia bojovali. Ďakujem vám pekne. Ja ďakujem.